Tak pozrite, nachádzame sa pri ruinách bývalého kláštora, ktorý patril Pavlínom. Nazývali ich aj bieli mnísi, pretože ich rúcha boli také biele a boli vraj veľmi vzdelaní, veľmi múdri a tento kláštor bol v tom období takým kultúrnym a vzdelanostným centrom. No ale okrem toho o nich kolujú aj také horšie legendy, napríklad to, že tu mizli v okolí nejaké dievčatá a údajne si ľudia mysleli, že končili práve tu, v tomto kláštore. Avšak sú to samozrejme legendy, nevieme, čo je na tom pravdy, čo nie. Poďme dnu. Pôjdeme najskôr sem, hej? Je to veľké. Pozrite, tu ešte v niektorých časti aj vidno ešte nejaké také malby alebo fresky, čo tu boli. Ja tu asi podávam také potom také popisky, kde budete mať niečo o histórii, lebo nechce sa mi to rozprávať. Vlastne to ani nevládzem takto, keď točím. Dostali sme sa do nejakej takej podzemnejšej časti. Už to tu aj tak vonia. Všelijakými vlhkosťou a plesňami. Wow. Končí. Tu niekto kopal tunel, alebo čo? Alebo tu pôvodne bol možno nejaký tunel. Jeden z nich. No, a tu sa ide dolu, do temnej pivnice. Ideme sa tam pozrieť, aspoň trochu. Aha, nemôže byť dvoje. Ok, tak idem. Zerajte tak akože... Terén, nič moc... O, tak tu je riadne už vlhký vzduch. Fíha. Poďme von. Oj. Fú. No, kde som to? Oplatí? Počkaj, pozriem sa, či sa mi tu oplatilo sa štverať. Aj tuto tie chodby ešte. No, takže sme nakoniec aj na hornom podlaží, ktoré už nie je tak zachovalé, ale tiež ešte, pozrite. Dýchčím, ako keby som podala, neviem, aký športový výkon.
Hej, no tuto tiež boli nejaké izby, lebo presne to má také tie vzory na stenách, no klasika, valčeky. Bolo prispôsobené už potom. Vidíš, aj tuto, aj tá, všetky tieto izby, boli izby. Okay, takže ešte, tu sú ešte trochu schody, tu sa dá ísť pohodlnejšie. Ešte vidno, ako tu bola výzdoba na oknách. Vidíte? Cez takúto k džunglu na streche prejdete do ďalšej časti. Wow! Aj dobrý priezor. To také, že už je tu aj dosť prírody, ktorá sa tu prediera. Ale ešte stále sa tu môžete poprechádzať a si vlastne tu vychutnať, aké je to tu krásne. Všetci boli v Ríme. Mhm. A tá kupola mala hore otvor. Toto asi nemá, nie je toto isté. Á, to nie je ono. Tu sa dá asi hore sa popozerať. Ale to je tak všetko. Si mohli mávať. Sme nevedeli, že sa tu dá. Za hore dostanete. Môžete sa pozrieť takto. Môžete sa pozrieť z hora. Skoro ako Marekové dronové zábery. Sme to už prešli celé a môžeme ísť preč. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a uvidíme sa zase na nejakom ďalšom skvelom pustenom mieste.